Predtým, ako sa Michal Ivančo, spoluorganizátor Bančanskej desiatky, vyberie na miesto štartu, aby dohliadol na priebeh registrácie a rozdal ďalšie pokyny a úlohy, nezabudne skontrolovať svojich dvoch psích miláčikov. Šantivá dvojica Ares a Beat dnes musia ostať doma, aby sa Michal naplno venoval nielen organizácii, ale sa postavil aj na štartovú čiaru a odbehol si pripravenú porciu kilometrov. Vítajte pri ďalšej reportáži z bohatej ponuky letných bežeckých podujatí. Devätnásty ročník Bančanskej desiatky organizoval športový klub Banské v spolupráci s miestnym obecným úradom. Už z názvu je zrejmé, že bežci absolvovali trať o dĺžke 10 kilometrov. Tá náročnosť je znásobená tým, že je tu vždy, ak horúco, tak veľmi horúco. A dnešný deň svedčí o tom naplno, pretože v tieni som pred chvíľočkou pozeral 33 stupňov. Ten asfalt, ten bude mať okolo 50-ky, to znamená, že tí pretekári musia naozaj odtrpieť tých 10 kilometrov. Trať je pre pretekárov známa, lebo je to asfaltový povrch pomerne kvalitný. Z jednej strany obce na druhú stranu máme ešte tretiu stranu a to je tá úniková smerom na Vranov, ale tá na Košice tá je najnáročnejšia. No a potom na ten smer, kde miestni chodia na huby, mimochodom sú huby, tak tam je to také dostratená, ale opäť náročné. Asfaltový povrch po celom úseku. Na štart dneska sa postavilo v hlavnej kategórii na 10 km 102 účastníkov a na 5 km 26, takže spolu 128. Zvučné mená sú tu Keňania z Benedek týmu z Maďarska. Ja to hodnotím ako jedno z najnáročnejších podujatí, čo sa týka vzdialenosti 10 kilometrov. Dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal tu v našej obci Banské. Srdečne vás tu vítam na 19. ročníku Bančanskej desiatky, druhého ročníku Bančanskej päťky. Zišlo sa tu v rekordnom počte. Máme tu pretekárov, ktorí sa možno dneska pokúsia o traťový rekord. V popredných líniách štartového pola sa objavili bežci maďarského Benedek týmu. Každý musí mať číslo vpredu, výrazne vpredu. Na to upozorňujem, výrazne vpredu. Dobre? Ďakujem pekne. Peter Buc má k dispozícii ako štartovací predmet píšťalku. Čas sa naplnil. V tejto chvíli bolo odštartované, no a poďme sa pozrieť do štartovnej listiny, koho každého tu máme. Ako už bolo spomenuté, 102 pretekárov na 10 km vzdialenosti a 26 pretekárov na 5-ke. Štartová listina nám ponúkla súpisku najväčších favoritov, medzi ktorými nechýbali práve kenskí bežci, ktorých sme videli aj pred týždňom na populárnom Malom štrbskom maratóne. Dominantné postavenie predviedli aj na trati Bančanskej desiatky, zhodne bežali celú trasu s dostatočným náskokom pred ďalšími bežcami.
Ako už bolo spomenuté, trasa je situovaná v obci Banské. 19 kapitol bežeckej histórie si pamätajú aj jej obyvatelia. Pretek si mnohí obľúbili a svojím povzbudzovaním sa podieľajú na celkovej priateľskej atmosfére celej akcie. Celkovým víťazom 19. ročníka bančanskej desiatky sa stal Cerulio Charles Torotič. O sekundu za ním dobehol jeho krajan a kolega z týmu Elias Kiptum Mindy. Tretí skončil Ukrajinec Anatolij Malý. Najlepším Slovákom v cieli bol celkovo štvrtý Patrik Višňovský z MBO Strážské. Domáci pretekár Michal Ivančo si dobehol po celkové 6. miesto a 2. miesto vo svojej kategórii. Zo 71 ešte v závere zafinišoval Adrian Vavrek. Števo Rác 38-18. Jedna z veľkých postav bežeckého hnutia s 39 máme v cieli Vladislava Lipovského s 20, hneď za ním Volčan Jozef. Zo žien bola najrýchlejšia maďarská bežkyňa Zita Káčer z Benedek tímu pred svojou kolegyňou Gladys Kerubo Otero. Tretia skončila Ukrajinka Natália Malaja. Zo žien slovenských sa najvyššie celkovo štvrtá umiestnila Katarína Labašová pred Mahulienou Krištanovou a Luciou Ilkovou. Traťové rekordy, či už ten časom 30 minút a 34 sekúnd u mužov alebo 37 minút a 2 sekundy u žien prekonané neboli. Tí najlepší sa o to pokúsia zase o rok, kedy sa pobeží jubilejný už 20. ročník bančanskej desiatky. Z pozície organizátora som veľmi spokojný, lebo padol ďalší traťový rekord na desiatke zhruba 103 bežcov alebo 104 na 5 okolo 30, takže máme tu 130 až 140 pretekárov, takže určite spokojnosť po tejto stránke veľmi dobrá. Počasie zase nám dosť prikurilo, tak ako to tu býva, ako bolo veľmi teplo, vyhrali zahraniční pretekári z Kene, najlepší Slovák bol štvrtý, takže určite spokojnosť teraz. Sa budeme pripravať na ďalšie podujatie, ktoré bude 24. augusta, časovka do vrchu a potom beh do vrchu takisto. Každoročne tu chodíme kvôli tomu, že jednak chceme niečo obkúkať, lebo na ďalší týždeň robíme my pretek Laboreckú desiatku. Mišo je istota ako organizátor a takisto ako aj kvalitný pretekár. Perfektné urobená akcia, ako každý rok vravím, musím dať absolutorium. Mali peknú účasť, počasie nám moc nevyšlo, lebo my by sme radšej nejaké zamračené počasie a nie tak teplo. Môj pretek, myslím, že som odbehol to, na čo som mal natrénované. Posledný kopec bol rozhodujúci a ten ma ubil, už to ďalej nešlo. Trúfal som si zhruba na ten čas 37 minút, v podstate mi to aj vyšlo presne na sekundu, keď tak vezmem, hej. Akurát, že cítil som dosť nohy po včerajšku a naviac dneska mi nešlo ani nemal som, hej. A po organizačnej stránke, keď to mám zhodnotiť, tak tento pretek mám rád, takže každý rok sa tu rád vraciam. Po športovej stránke tak som spokojná, boli to ťažké preteky vzhľadom na podmienky, bolo to kopcovitá trať bola, bežalo sa mi celkom ťažko a plus to počasie bolo príliš teplo, takže teda teplo mi až tak neprekážalo ako tie kopce, ale tak trebalo s tým bojovať, podmienky boli rovnaké pre všetkých. Toto bol môj druhý pretek, minulého roku to bolo prvýkrát. Sice počasie bolo lepšie minulého roku, teraz je toho slnka viac, ale z môjho hľadiska musím povedať, že som si dobre rozložila sily a behalo sa mi celkom fajn, lebo tí ľudia nám pomáhali s tou vodou, občerstvovali sme sa a takže môžem zhodnotiť, že ten pretek mi vyšiel. Hej. Bola som tu druhýkrát, minulý rok som tu bola prvýkrát, takže v podstate tá organizačná úroveň je podobne ako minulý rok, som s tým spokojná, pekné preteky. Kategória E, Metropol Košice, takisto rok narodenia 40. Banské mám veľmi rád za každého počasia. Dnešné počasie bolo dosť teplo, no ale vždy je to lepšie, ako možno keby snežilo. Tak veľmi sa mi páči, každý rok tu chodím.
za účasť, prajem všetko dobré. Kto je cyklista, potom samozrejme bežec, ste tu všetci. Je tu zaujímavá súťaž skombinovaná s behom a s cyklistikou, takže vás srdečne pozývam na náš ročník. Teším sa na ďalšie stretnutie pri športe, o športe. So športom váš moderátor Viktor Fotul a záverečné slovo hlavný rozhodca Peter Buc. Priatelia, ja som veľmi rád, že sa vás zišlo dnes toľko a ja si myslím, že ten jubilejný 20. ročník, ktorý nás čaká, bude ešte o to hodnejšia účasť a spravíme ten rekord účastnícky. Ďakujem veľmi pekne všetkým účastníkom, dovidenia, majte sa pekne, v Strážskom sa vidíme.